V stredu 17. januára otriasla Trnavou tragická dopravná nehoda. Na Rybníkovej ulici sa zrazilo osobné auto s autobusom. Naša jednotka bola vyslaná k dopravnej nehode, k čelnej zrážke medzi osobným motorovým vozidlom a linkovým autobusom. Po našom príchode bola udalosť potvrdená, jednalo sa teda o čelnú zrážku osobného motorového vozidla a linkového autobusu, pričom vodič osobného motorového vozidla bol v bezvedomí a cestujúci, ktorí boli z toho autobusu, boli vonku z autobusu, boli bez zranení. Záchranné zložky začali ihneď po príchode resuscitovať vodiča. Policajti uzavreli Rybníkovú ulicu v smere na Šrobárovu. Hasiči neutralizovali vytečené prevádzkové kvapaliny a miesto zabezpečili. Podľa prvotných informácií mal vodič osobného auta Opel Meriva plynule prejsť do protismeru, kde sa čelne zrazil s oprotiidúcim autobusom. Policajti na mieste preverujú aj informáciu, či k nehode nemohlo prísť z dôvodu náhlej zdravotnej indispozície vodiča. Záchranári už 56-ročnému vodičovi auta nedokázali pomôcť. To, či bola príčinou úmrtia čelná zrážka alebo jeho zdravotný stav, bude predmetom ďalšieho policajného vyšetrovania. Dýchová skúška u vodiča autobusu bola negatívna. Presné príčiny a okolnosti nehody polícia naďalej vyšetruje. Dominik Paľonder, Mestská televízia Trnava.